1.6 antivírus. Toto je medicína pre tvoje uši. Dávaj pozor. Jebať Hollywood a všetky akčné filmy. Prácho, ja si radšej idem konšpiračné filmy. Aha. Možno preto potom píšem konšpiračné rimy, ale nemôžem za to, tento svet je nejaký divný. Rozmýšľam, na čo je nám nenávisť. Rasizmus, vyjebané systémy, komunizmus, fašizmus. Ak veríš týmto ideálom, tak si kokot. Je to fake jak wrestling, celé je to podvod. Nemôžeš veriť správam ani politikom a ich trikom, že vraj nás chcú označkovať čipom. Tí čuráci sú šialení, prepnutí a chorí, mnohí ani nevedia, že slúžia satanovi. Radšej sa rýchlo zobuď, brácho, nebuď somár. Kríza je vraj preto, že chcú nechať padnúť dolár. Celé je to súčasť vyjebaného plánu a ty nevidíš pravdu, si len majetok štátu. Ujeb na ľudí, súčasť plánu. Ujeb na ľudí, celé je to súčasť vyjebaného plánu. Ujeb na ľudí, nevidíš pravdu. Dávaj pozor, všade vonku sú bacily. Daj sa rýchlo zaočkovať, lebo dojdu vakcíny. Môžeš mi veriť, mám overený zdroj. Počul som to na teatri z úst jednej vagíny. Yeah. A čo je v médiách je pravdivé, ale neveriť tomu je tak naivné. Yeah. Pravdu musíš hľadať sám, lebo niekto ju filtruje a neprichádza k nám, jebo. Deti v školách hučia vymyslené pičoviny. Už tam sa dozvedia, že nemôžu mať názor iný. Inak budú násmiech, lebo trepu kokotiny. Kto bude pochybovať, nepatrí do rodiny. Jebem takú familiu zombíkov. To už radšej budem osamelým výkrikom. Do tejto vyjebanej tmy, kde sa pre peniaze s ľuďmi hrajú vyjebané hry. Chápeš? Ujeb na ľudí, súčasť plánu. Ujeb na ľudí, celé je to súčasť vyjebaného plánu. Ujeb na ľudí, nevidíš pravdu. Terorizmus, to je súčasť plánu. 11. september, súčasť plánu. Al-Qaida, Irak, súčasť plánu. Usama bin Laden je súčasť plánu. CIA, to je súčasť plánu. OSN je tiež súčasť plánu. Európska múmia, súčasť plánu. Politika, vláda je súčasť plánu. A hypotéky, banky sú súčasť plánu. A súdy a právnici súčasť plánu. Polícia, armáda, súčasť plánu. Vatikán a cirkev je súčasť plánu. Federálna banka je súčasť plánu. Rockefeller, Kissinger, súčasť plánu. Finančná kríza je súčasť plánu. Show business, to je súčasť plánu. A hollywoodske filmy sú súčasť plánu. Marketing, reklama, súčasť plánu. Média a bulvár je súčasť plánu. Dezinformácie sú súčasť plánu. George Bush, to bola súčasť plánu. Barack Obama, to je súčasť plánu. Nadnárodné korporácie, súčasť plánu. A chemtrails na oblohe, súčasť plánu. Prasacia chrípka je súčasť plánu. A vtáčia chrípka bola súčasť plánu. AIDS, to je súčasť plánu. A Aspartam je tiež súčasť plánu. Pfizer a Monsanto, súčasť plánu. Prozac, to je súčasť plánu. Vakcinácia je súčasť plánu. A šírenie strachu je súčasť plánu. Ujeb na ľudí, súčasť plánu. Ujeb na ľudí, celé je to súčasť vyjebaného plánu. Ujeb na ľudí, nevidíš pravdu.